tirarci, ma è stato tornare a quella di tutti, non puoi tirarci come ha fatto a Leo, a via di tutti, tutto je takové školy. Šachy sa rozvíjali potom hlavne v 14. a 15. storočí a prešli do súčasnej podoby. Jazec B8 na C6. A kde súboj? Súboj, pozor, áno, dokonca niekedy ťah je slabší, tak veľký potlesk si myslím, že Dávid poradný Goliáša, kde bola. A F6 je označenie miesta, kde vlastne figura kráča. To je pre uľahčenie tým, ktorí možno nevedia tie presne pravidlá. Šach. To znamená, že tento strelec, ktorý tam už napína tetivú luku, ohrozuje kráľa, ktorý musí niečo s tým robiť. Znamená, že buď predkryje nejakú figuru, alebo sa musí schovať. To sú naše najmladšie nádeje. A je to tam. Ajajajajaj, to bolo kruté. Dáma na P3. Ďaleko berie pešiaka, to bude súboj na C2. Strelec F5. Berie, bude bojovať s pešiakom na C2, výbyk do míra. Ajajajajaj. Tak to bola. Ešte máme pár figúr. Veža berie D1 na D6. A teraz bude súboj veží. Pozor, to bude vážny súboj. Veža D1 si ide pomerať síly z vežou na D6. Napáda čiernu vežu. Na D6, vyberá čiernu vežu. A to je... Áno. Ajajaj, tak to bohužiaľ. A máme to za sebou. Minuloročný víťaz turnaje nášho takto odchádza, bohužiaľ, do šachovnice, tak to si nezaslúžil, to je škoda. Vlado Jacko, ďakujem, jazdec. Kto zvýťazí, kto bude lepší? Ideme na to. Bum, bum. Ajajaj. A je to tam. Áno, ďaká. No už sa nám hra pomaly chýli ku koncu, teraz sa musí na to reagovať, Prešov. Lebo vlastne napadá tiež dáma, napadá dámu. Tak, dámsky súboj. Tak ideme na to, dámy. To sme zvedáme na tento súboj. Áno, ako prebehne dáma. Zatrapkáme, áno, je to iný spôsob bitvy, ale aj ten platí a je to podľa všetkých pravidiel, áno. Ďakujeme bielej dáme, ktorá bojovala. A2, dámu na B3. Tak to sme zvedaví, no. Uvidíme, či, ako sa vraví, má aj pešiak, áno, má tu moc pešiak. Áno, dokonca takýto maličký pešiak dokáže poraziť veľkú dámu. A to je práve o tom je šachová hra, že stále sú tam možnosti, kde nevyhráva vždy ten najsilnejší, ktorý má najviac figúr, ale ten, ktorý je najšikovnejší. Na ihrisku sú, ktoré je vždy ťažké, neprehrať, takže som rád, že sa to takto skončilo a naozaj ďakujem pekne pánovi primátorovi, že túto akciu na podporu šachu zorganizoval. Ďakujem pekne, samozrejme veľký potles pre nášho hostia, Tomši, a ešte nám to rádi pánom primátorovi. Treba poďakovať primátorovi Košíc, že prišiel na horúcu pôdu, po tú prešiel občas taká bitka na Košičanom a opačne sme radi teda, že sme revizovali ten, kto vyhral je šach a občania a šachisti. Ďakujem pekný večer. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem našim aktérom hlavným. Ešte raz by som chcel samozrejme teraz poďakovať tým, ktorí